Toto pec, zvaná sporák, sa okrem varenia používala aj na obero vody, pečenie chleba. Pečenie chleba sa robilo v spodnej časti, kde sa pripravila najskôr pahreba a slúžila na sušenie výrobkov počas zimy. Surové kusy sa ukladali na police k sušeniu, čo boli vlastne pomocné hrady v miestnom výpáliu. Preto hrnčiari robili aj v zime. Pohybom bosej nohy majster roztočil dolný kotúč, ktorý mal festý kruh, bol pripevnený na štoku. Majster na ňom sedel a bosými nohami poháňal kruh. Vrchné nohavice a kabát. Na hlave mali väčšinou klop. Ženský odev sa skladal z košele, spodných sukien, vrchnej sukne z modrotlače, živú riekali krátky kabátik alebo kožuštek. Na hlave nosili čepiec v izbe. Keď sa dá, tak sa dá vyvážiť. Toto všetko vaša záhrada, naša vnúka, takže... Ja občas tiež idem na nejaký trh. A treba porovnávať, treba vyskúšať chuti. Treba chuti vyskúšať. Prídeme sa na vás kúknúť na druhú stranu za chvíľu. Dobre. Čo ste za firmu? Asi môžeme ešte trhnúť. Tak na zdravie. Aby ste nebyla môžete sama. Môžete trošku reklamu spraviť, aby ste toto boli akože sama. Tak samozrejme. Ja toto hádam nie? Nie, ale a čo iné. Ale inšia môžem naliť, aby ste chceli ostrejšie. Medovicu. Medovicu. Ale to som nevedel, že... Tak ako ja mám v roku, tak ako on, tak má silu. Toto je také, vieš, že to... Sa pýtam, že... Stačí. Daňový úrad príde a budú sa pýtať, že... Pomáha. Treba skúsiť, no. Ďakujem. Aspoň si prečítať. No, príde neskôršie na medovinu, lebo... Ale zase, čo nájdeme v
Mám, lebo ideme teraz, keď skončí akcia, ideme hore na Kočíre, ideme kempovať a tam už potom to bude. Ja mám všetko za sebou. Vidím, hlavne by bolo pivo, to dobrá nálada, dobrí ľudia. A ešte s touto. Jaj. Kupujte mliečničke, hrnce aj raničke. Takto vykrikujú brežianske ženičke. Keď prechodia v šírom svete suchú ači v bláte. Brežianskí hrnčiari pekne hrnce majú, ale krajšie sa dievčence, čo ich predávajú. Ale krajšie sa dievčence, čo ich predávajú. My brežianske ženy mrcha život máme, sadneme do voza, deti zanaháme. A veľké nám batohe presíľujú nohe. Brežianskí hrnčiari pekne hrnce majú, ale krajšie sa dievčence, čo ich predávajú. Pekne spievajú, musíme ich hiť pozdraviť, nie? No od Blani. Čo od Blani? Aj pred Blani. Od pred Blani. Dobre, tak zatiaľ ďakujem. No. Dobre, majte dobre, sa. Dobre, no, dobrý. Pekne? Pekne. Pravda? No tak narobím sa s nimi.
Každá jedna rikovaná ručne? Pravda. A keby si dala svoj prvý? Ktorý pána narobila. Božiško, ruky pravdelné. Nie. Jo, mám taký prípravok na to, že kam vlastne vložím tie štvoržan a potom postupne to prekovávam. Rozumiem. Super. Ale tak ja som... Nie veľmi ľahká robota, čo? Tak ja už som zvyknutá. A ma to aj baví, to kovárstvo. To je dôležité. My som to inak asi ani nerobila. Tam sú všetci. Mám sa usmiať? Však ľudu. Čo? Je metelka. Dva. O tom nepochybuje. Čo sme mali? Koho ty si ja? Vody aj ty. Nedávaj veľa. Už buď. Tak nevypijete, no. Už sa neobetujem. Nemôžem skážiť za každého piču nedopíjať. Keď... Rybársky. Tak sa zabavte. Ha! 70 a to väčšie, a tie menšie sú po 50. Po 50, ďakujem. Sobička. Ďakujem. Ďakujem. Neťahaj ho Junáka za kolo. Autobus? Poď. Neťahaj ho, iba pohľadne. Sa budú blázniť. Iba ho iba hladké. Poblizne ti rúčku, daj mu tak. To on ti oblizne. Fakt. Takto pohľadne. Aha. Aha, tento ťa zahrizie ti do mista. Tak mne zase je čierny. Poďte sa pohľadne. Zdekli, zdekli, zdekli. Sisinka. No, tam je Sisi. Na kolo? Už na dámskej jazde som vám to vravela. Aj to nie je. Ja pôjdem 65. Mami. Pôjdem
Ďurka, nedá si tú trúbu? Dá. Ukáž? Poď. A to je taká domáca? Poď.